Ak potrebujete svojim žiakom odovzdať nejaký diplom napríklad za účasť na športovom dni alebo na nejakej olympiáde, tak môžete využiť na vytvorenie diplomu aj PowerPoint. Po spustení PowerPointu na domovskej obrazovke stačí, keď do vyhľadávacieho políčka zadáte kľúčové slovo diplom, no a dáte ho vyhľadať. Zobrazí sa zoznam dostupných šablón s diplomov, no a ten, ktorý chcete použiť, tak stačí, keď na ňo kliknete a zobrazí sa jeho ukážka, ako bude vyzerať. V prípade, že si chcete pozrieť aj ďalšie, tak je možné to spraviť tou šipkou doprava a zobrazí sa ukážka toho ďalšieho diplomu. Kliknutím na tlačidlo vytvoriť sa zobrazí samotná ukážka toho diplomu. Vpravo je aj nejaká poznámka od výrobcu toho diplomu, ktorú si môžete pozrieť. No a následne stačí len prepísať meno, komu udeľujete ten diplom. Ďalej po vložení textového pola môžete pridať meno toho, kto odovzdáva ten diplom a samozrejme prepísať dátum. V prípade, že potrebujete takýchto diplomov vytvoriť viacej, tak môžete samozrejme snímku duplikovať pomocou kombinácie Ctrl+D, no a jednoducho znovu rovnako len prepíšete údaje tak ako v prvom prípade. No a týmto spôsobom vytvorené diplomy si môžete samozrejme aj uložiť ako prezentáciu. Môžete ich uložiť cez možnosť exportovať aj do nejakého iného formátu. Môžete ho uložiť ako obrázok, prípadne ho môžete uložiť ako súbor PDF. Táto šablóna je samozrejme určená na vytlačenie, takže máte možnosť ju priamo vytlačiť na farebnej tlačiarni a ak použijete nejaký lepší papier, tak následne ten diplom bude aj dobre vyzerať na takom hrubšom papieri. V prípade, že vám žiadny diplom z tých preddefinovaných možností nevyhovuje, tak si môžete samozrejme ako inšpiráciu podľa tohoto vytvoriť nejaký svoj vlastný a používať ten.